to ideš? Idem ku starej mame. Ideme zaniesť košík s jedlom, pretože je chorá. Sme tri prasiatka smelé, nevieme, čo je to strach, preto sme vždy veselé, voláme sa Ni, ňu, ňa. Prasiatka, kam idete? Do sveta ideme. Ja si postavím domček zo slamy. Ja si postavím domček z dreva. A ja si postavím domček z kameňa. Počuj, stará mama, po lese som videl pobehovať 3 prasiatka. Určite sú tvoje. Čo? Ja mám prasiatka, idem sa pozrieť von. Červená čiapočka, za chvíľu prídem. Ale ja nemám prasiatka, ale sliepočky. Utiekli mi, musím ich nájsť. Ahoj, babička, priniesla som ti košiček, páči? To je aké milé, ďakujem. Ale veď sa mu veľmi nepodobáš na babičku. Babka vyzerá úplne inak a nemá také veľké uši ako ty. To aby som ťa lepšie počula. A nemá ani také veľké, obrovské oči ako ty. To aby som ťa lepšie videla. A nemá ani také obrovské špicaté zuby. To aby som ťa mohla lepšie zjesť. Rá! Už idem. Joj, chytím si iné. Idem ich zažrať všetkých! Porazili sme vlka! Hurá! Ja som taký hladný. Prepáčte mi, že som bol taký zlý. Ja už budem dobrý. My ti odpúšťame. Daj si s nami koláčik.